Ahojte, vítam vás pri novom videu. Idem na výpravu na 3 dni do Štrkárne Veľký Kýr. Už sme na mieste. Dážnik sa stavia. Vidíte, krásne okolie. Budem chytať kaprov, možno sa podarí aj amúr, nevieme. Potom sa túto pokúsim chytiť menšiu rybku, túto príčlenia. A v noci budem chytať na šťuku. Tuto som si všimol, že vždy bývajú rybky, takže dúfam, že sa aj teraz podarí. A taká menšia zaujímavosť. Všimol som si, že tamto je lekno. Tamto to biele, to je kvet. Takže na rybku si nahodím niekde tuto, týmto smerom, tadiaľ, niekde, tadiaľ. No a tak uvidíme, čo sa podarí a potom sa vám odzvem neskôr. Čaute. Práve som si chytal nástražné rybky, zmenil som miesto a tuto som chytil takúto peknú 11 cm slnečnicu. Na dažďovku s plavákom a s bičom. Je fakt pekná. Neviem ju pustiť. Som tu v dážniku. Mám tu rozbalené veci. No práve som skončil s chytaním rýb, nahodil som si moju kaperárskú palicu, teda udicu, s nástrahou. Je to boilie. No a ryby nešli, chytil som ešte 3 slnečnice, veľkosti 11 cm, 10 cm a 10 cm, tak teraz už len čakám na záber na kaperárskú udicu. Práve som vytiahol kapra na túto moju udicu, ktorý má pekných 48 cm. Čo hovoríte? Podľa mňa to je dosť pekný kapor. Asi nechce byť moc kamerovaný. Ešte sme sem prišli, už mám 5 rýb. 4 slnečnice, 1 kapra. No tak, prajte mi veľa šťastia. Takže teraz som zmenil metódu. Chytám nástražné rybičky na noc. A nejako to začalo ísť. No vidíte, tu mám nejaké jedlo. Mám červíky. Chytám na bič, na tejto lodi mám ho položený. Môžete toto vidieť, že už som si nachystal rybičky, už mám celkovo 4. Tam mám plavák. Extra nevidieť. Možno, že nevidím. Tam je. Tam. Chytám nástražné rybičky, už mám 4, hovorím, tuto ich mám. Neskôr si ich ukážeme, ešte som ich aj nezmeral. Šupol som ich do sieť, vidíte, toto mám zaviazané na loďke. Tu mám trocha rozložené veci. Tu a tu. Tu mám červíky a tu mám položený bič. Takže neskôr vám poviem rozmery rybičiek. Takže ideme odmerať. Chytil som 4. Táto má 13 niečo centy. Táto má 14 centy. Táto má 13 niečo. A najväčšia, oni má samozrejme najviac, 16 niečo. Tak toto sú teda pekné ryby. Teda nástražné rybky. Ale práve som si išiel umyť ruky a pozrite sa, čo som našiel vo vode. Je to had. Užovka.
Práve sa pozerá na moje rybičky nástražné. Teraz právo preč. Bolo to zaujímavé. A stihol som to aj natočiť. Pozeral som sa okolo a našiel som túto lobuť pri brehu. Je pekná, práve odpláva. Skúsim natočiť viac zblízka. Práve som na nej kúval, či teda večeral, škvárkovú natierku s rozíkom a zeleninou. Teraz som si zmenil, mám teraz nahodené na kapra a tým, že zapadá slnko, no tak si chcem tým smerom nahodiť na šťuku. No tak vám neskôr poviem, keď niečo bude. Takže na rybku som si už dal tá kost, niečo také na ten spôsob. Hento, počkať. Tamto. Tamto to je ono. Tam mám plavák. Neďaleko od brehu, od jedného, od druhého. Taký stred. Na udicu mám podberák. Za chvíľu už pôjdem spať. Slnko už zapadá. Takže zatiaľ som sa hral domino. Tak potom neskôr vám poviem. Spím vo svojom spacáku. Mám tu výhľad von. Tu mám svoje veci. Sprej. Potom ešte sprej na komáre. Nožík. Tu mám vankúš. A tu som v dážniku. Tu mám odložené veci a prvý deň už končí. Mám nahodené na šťuku. Keď niečo, tak budem počuť. A tu mám ešte vodu. 4 fľaše už sú vypité. Takže idem spať. No a deň 1 končí, ešte deň 2 a deň 3. Dobrú noc, pekné sny a veľa šťastia do ďalšieho dňa. Čaute. Takže už je deň. Už mám rozložené veci. No a trošku som si nachytal rybičky. S mojím toto bičom. Tu mám držiak, podberák. Legendárny koreň. A tu mám rybičky. 2 začali hniť. Potom asi 1 je mŕtva a zvyšok žije. Okolo 15 centí. Na štuku dobre. V noci ani ťuk. Fakt, že ani ťuk. Plavák ako keby nový. Tam to bolo nahodené, tam to aj zostalo. Ostají to aj piče. Tu som chytal rybičky. A to je zaujímavé, že keď sa vynorí jedna, napríklad tam by sa vynorila, tak ja keď hodím tam, ona to nájde, ale keby som ja hodil tam, a ona by išla tak ďalej, to ona by si to vôbec nevšimla, ona by to ignorovala. To je veľmi zaujímavé. Pričom v inom jazere to je tak,
A ďalšia vec, aké veľké mi idú. Inokedy mi vôbec nešli takéto veľké popravde, priznám sa. Inokedy som prilákal viac malých, teraz tam je, že jedna. Troška som vyčistil čln a slnečnica. Tuto je rozkvitnuté lekno. To sú riasy nahádzané, lebo odtiaľ toto bolo úplne zarastené. Ale problém je, tuto chytám rybičky. Počkaj. Ukážem to takto. Takto je čln a ja nahádzujem niekde tam. Chytíte rybičku, tak to vám pobehla. Kde ju dáte? Sem, šmykne sa vám do vody. Sem, keď tam bolo kopa rias. A keď ju tam dáte, no tak je šanca, že stratíte olovo, čo nie je moc dobré. Ale nakoniec som ju dal tam, pretože som telefonoval práve. Telefonoval som a takto som mal nahodené. Chytám, zrazu spadne plomák a musím to vyťahovať, ako telefonujem. Medzi tým pravda, že komentujem, takže troška je to tu také viac šialené, no, ako tak, dá sa povedať. Väčšinou pokojné jazero, teda štrkovisko, vidíte, tam je niečo, sem tam niečo vyskakuje. Takže, vidíte, tam bolo niečo. Tuto pri brehu bývajú rybičky, ale šťuky. Iní rybári hovoria, že čo chodia na prívlač alebo na živú rybku, ani ťuk. No, ani u mňa to není tak. Ale u mňa, teda. A tam je. Vidíte? Videli ste? Tuto išlo a tadiaľ išlo. Asi to moc nebolo vidieť, škoda. To bolo presne vidieť, že keď uvidím to, tak tam musím hodiť, lebo práve som nemal bič. Takže ahojte, zase som tu ja. No, chcel by som vám povedať, že cez deň nebolo nič zaujímavé, len tak sem tak. Som trošku chytal rybičky, chytili sa také väčšie. Bolo až 16 cm, myslím, aj 15, okolo 14 cm boli. No a teraz mám nahodené na kapra, takže keď niečo, tak budem počuť. No a tuto mám večeru, ktorú som nezjedol. Hygienické potreby, vaky a vedro, šlopky, Barcelona šiltovku, Adidas tašku, ponožky, hneď si ich dám, veci, potom vodu, ináč premenšiu zaujímavosť. Tak, v tej Pepsi bola voda. Tu mám zas spacák, zelený dlhý, pod tým podložka, karimatka, plachta pod tým je zem. A nejaké pakáčiky ešte z minulý musím zatvoriť. Nožík, repelent, čolovka. Ešte pre istotu. Takže idem sa uložiť, prezločím sa. Zajtra je posledný deň, deň 3. Ostanem len do obeda, pretože, zmenil sa plán. Takže, a ešte to je slovičko. Takže tak. Takže dúfajte, že v noci niečo chytím. Držte palce. Ešte niečo natočím. No tak, dúfajme, že ja som tento macko a tieto medvedíky sú ryby, ktoré chytím. Takže držte palce. Nech to je takto.
dobrú noc. Takže v noci zas nič. Teraz mám nahodené na kapera. Tam. A za chvíľu už idem domov, takže keď sa ešte niečo chytí, no tak ešte bude trocha dlhšie pokračovanie. No a potom ešte bude chvíľka, takže teraz už len treba čakať na záver.